V období stredovekého Uhorska sa začalo formovanie Uhorského kráľovstva, ktoré malo zásadný vplyv na vývoj slovenského etnika. Po víťazstve maďarských kmeňov nad vojskami východofranskej ríše pri Brezalauskurcu, dnešnej Bratislave, v roku 907 sa tieto kmeňové skupiny usadili v Dunajskej nížine a postupne prešli na organizovaný spôsob života pod vedením dynastie Arpádovcov. Zánik moravského kniežatstva na začiatku 10. storočia spôsobil, že slovanské obyvateľstvo Karpatskej kotliny a Podunajska sa ocitlo pod vplyvom novovznikajúceho uhorského štátu. Proces začleňovania dnešného Slovenska bol postupný, spojený so zmiešaním násilných a mierových dohôd. Najskôr boli pripojené husto osídlené oblasti juhozápadného Slovenska, neskôr severnejšie regióny. Slovania, ktorí boli súčasťou tohto procesu, sa postupne začali podieľať na formovaní uhorského štátu. Ich vyspelé poľnohospodárske a remeselné znalosti boli prevzaté Maďarmi. Slovanskí veľmoži, ktorí prijali nové pomery, sa často stali súčasťou arpádovskej štruktúry moci. Napriek tomu proces etnogenézy Slovákov prebiehal postupne a bol ovplyvnený kontaktmi s inými etnikami v Uhorsku. V priebehu storočí sa etnická identita Slovákov formovala najmä v interakcii so susednými Maďarmi a Nemcami. Prvé písomné zmienky o Slovákoch pochádzajú z 15. storočia, no názov Slovák sa ustalil až neskôr. Tento proces bol spojený s vonkajšími rámcami vytvorenými uhorským štátom, ktorý Slovákov oddelil od iných slovanských národov. Tento historický vývoj ukazuje, ako boli Slováci ovplyvnení politickými, kultúrnymi a spoločenskými zmenami v stredovekom Uhorsku, čo položilo základy ich neskoršej národnej identity.